Jorka. Dneska som vymyslel veľmi dobrý slogáň, počkaj. No, kde? Fišterem, stratil mi... Dúfam, že si zase nembral inšpiráciu z Biblie. Nem, počúvaj. Budeme robiť ten predĺžovák, áno? Tak počúvaj ten slogáň, že? Keď máš dlhý kábel, vyzeráš jak ďábel. Čo? Tieto dvojmyslené vtipy, to vôbec nem sranda. Ale ja, však minule všetci tak bávali od smiechu, že padali zo sedadiel. Ja som ten program kúkala, nikto nem smial. A lebo kameraman je trúba a vždycky zobral just toho jediného diváka, ktorý nem smiel, a to bol dajaký Mešuge alebo Hmuchy. No. Nebolo ani počuť. Lebo aj zvukári sú úplne trúby. No, tak ja tam pracujem so samými tými amatérmi. Na čele s tým považanom, on vôbec nevie, čo je to showbiznis. A náhodou je veľmi milý. Igen, tak milý možno je, áno. Poď, Filačkem, sadaj, no, áno, ale on vôbec nechápe, o čom ten program je. Vieš, čo on chce dneska vyrábať? Že odšťavovač na ovocie. No to velice praktikuš. Preko? No pre mňa. Ale ty nejsi náš cieľový skupina, rozumieš? Nás pozerajú chlapi, ktorí ovocie nemhádžu do odšťavovača, ale do suda a potom vypália. To je náš cieľový skupina, to povedal aj producent. Tak mi povedz, či ti ten slogáň páči, alebo nem. Nem, lebo zase strúhaš. Čo ja strúham? Strúhaš Pánu Bohu, lebo spomínaš diabla. Ja rúham. To jedno. A prečo idete zase robiť predĺžovák? Lebo minule nem podarilo. Ale práve to je sranda, že nem podarí, že to nem dopadne dobre. Lebo vieš, všetky tie kutilské programy, ano. Oni veľký machli, lebo všetko im vychádza. Ano. Ale vy ste origináliš. A čo na tom bude? Lebo aj producent povedal, že taký dobrý komédia, že ešte v živote nem vyrába. No vidíš. Lenže odkedy ty robíš ten komédiu, ten kutil SRO, ja doma velice srandy nemužijem. Už týždeň čakám na to, že zavesíš polička. A už týždeň čakám na to, že kedy nájdeš ten darček, ktorý stratil k nášmu výročníku ťuťumuťu. Ale nám vadí. Tu je polička, tu máš 30 klincov, kladivo a kliešte. Nech páči. A čo máte s tým urobiť? Taký náramník na ruku, alebo čo? Pribiť polička. A čo sú mi kliešť? Na čo? Však tebe ani raz nem podarilo ešte zabiť tak klinec, aby nem pokrčil. A potom to chceš vybehať, tak na to tam máš kliešte. A na čo 30 klincov? No len aby si ešte nem pýtal. Nebudem pýtať, lebo inak urobím. Teraz, Filečkem, uvidíš, že máš doma kutilo, jak patrí. Tak. To čo ideš teraz robiť? Vrtačka. Môžete mi? Robi. Na tento malý polička? Nem dôležitý, aký malý polička, dôležitý, čo na tom polička bude. Tento malý je kvetinka. Igen, lenže ty ten malý kvetinka budeš polievať, kvetinka bude veľký kvetinka, polička nemudrží a nebude žiadny kvetinka. Tento malý kvetinka, umelá kvetinka. Igen. A od koho to máš? Od Emeše. Velice veľká hamba, že k nášmu výročníku ťuťumuťu nem kúpil darček vlastný manžel, ale vlastný dcéra. Keď už sme pri tom našom vlastný dcéra, tak ti chcem oznámiť, že má nového frajera. Igen, viem, volá, že Ananás. Igen, no. Mali by sme tak dojako vymysleť, aby tento Ananás bol už posledný. A to ako? No jak ako? Bolo by dobré, aby čo najskôr ten Ananás dojako tú našu Emeše dostal do takého toho, že požehnaného a prežehnaného bárzekého stavu. Lacka, ale však poznajú len 2 dni. Však práve preto. Však kým on spozná, že aká je naša dcéra prelietavá, tak to musíme rýchlo zamiesiť, rozumieš? Keď on zistí, že s kým on má tú česť práci, bude amen. Lacka, ty počúvaš, aké hovadiny rozprávaš. Však mi ten Ananás vôbec nepáči. Čo ti na ňom nepáči? Čo? Však vidia si, aký reťazka nosí? Však taký. Však taký nosia len mafiáni. Ale prosím. Mne by také velice páčilo, ale je to úplne čudné, že chlapec takýto reťazka nosí. Dobre. No, je ten reťaz trošku hrubší, áno. Mne najprv pripomínal snehové reťaze na auto, keď nastriekaš na zlato. A ty, keby si taký dala, tak ti odtrhne hlavu sivečke. No, to také nosí. No. Také nosí len mafiáni. Ale prestaň, dávno mafiáni také nenosia. Poznáš Kordiaka z paneláku? No ja panelák nemkúkám. Áno, no tak možno, že ten Ananás je raper. Raper? Igen. Taký tenký a biely. Však raper musí byť tučný a čierny. To už tiež dávno nem pravda sivečkem. Poznáš Eminem? Ne. Nem pozná Kordiaka z paneláku. Nem pozná, kto je Eminem. Ištenem, čo si mi to za ženu poslal do cesty? Lacka, už nem filozofuj, ale vrtaj. No, tak poprvé, nem dokončili sme Emeše a po druhé, strašne veľa hodín. Ja ešte nemám ani téma, ani slogáň. No, tak poprvé.
Miloša ja vybavím a po druhé, tému som ti už na dnes vymyslela. Vrtanie do steny. Môžeš nacvičovať. Lenže ja už naozaj najvyšší čas a ja ešte furt nemám ten slogán. Ale Lacika, len nem dvojmysleník a nem Biblia, lebo pán Božko ťa potrestá. No vidíš? Ešte. Takto, my by sme od vás potrebovali, viete, keby ste tak prešli, takto, jemne, potom by ste sa takto otočili trošku, áno, tak, krásne, a potom by ste sa tak trošku vrátili, viete? Takto, viete, a tak by ste prešli tak trošku... Pán producent, na chvíľočku. Na chvíľočku by som vás potreboval. Počkajte ma v šatni, áno? Prosím. Ja len také, že zohnal som jedného velice dobrého maďarského komikuša, áno, na toho asistenta. On, akože slovenčina ešte lepšie ako ja. V porovnaní s vami, Lacko, má lepšiu slovenčinu skoro každý. Igen, ale on aj typoval velice dobrý, no tak, lebo povedzte ten považan, no tak ako môže robiť takýto program človek, ktorý nepozná základné pravidlá showbiznisu? A kto by potom v našom programe vrtal diery? A zatolkal klince pán Ďonoru? Čo, prosím? No však v poriadku. A navyše, mám tu maily od našich diváčok, ktoré sú do považana zbláznené. Ja te považan. Mama, ja prosím pekne, do čo mi došlo nejaký... Ale prosím pekne. 10 listov. 10 listov, áno. A všetky od jednej faninky. Aha. Tak čo, chlape? Zmontujeme ten očelovač. Ne, dneska budeme vrtať, áno. Ja už mám aj velice dobrý slogáň. Tak to bude určite nejaký podpásový humor na motívy Svätého písma. Prosím pekne, to je hlboká filozofia. Áno, sústredte, poviem ten slogáň, že prečo sa hmoždina a diera tak majú radi tam? Lebo aj Adam do svojej prvej ženy Évy vrtal. Taká metafora, že hmoždina diera, ako pre náročného diváka, to si vždy chcel, považan. Pravda, nie je v tom malý háčik? Ale jaký háčik? Toto keď večer poviem, tak garantujem, všetci tu lahnú na zem, normálne. No, keď myslíš, nenatvičíme si ten pozdrav? No to by sme mali, považan. Aby si mi zase nedal na hubu ako minule. Pán Ďonoru, prosím, upokojte sa. To napätie je z vás trochu cítiť. Jak cítiť? Ste taký podráždený. Nem, ja som úplne pokojný. Ja som úplne pokojný. Nič nedeje. Pozor na hlavu! Ja už som minule povedal, stavba! Že to máte dať o 10 cm vyššie ten zároveň. Na čo to ja tu hovorím? Akože len tak do žartu? Pán producent, chcem sa len opýtať, nie, že by som proti Lackovi niečo mal, to nie. Ale povedzte, ako môže robiť show pre chutilov človek, ktorý nevie zatlcť ani len klinec? Pán považan Juraj, toto je show business. To vy neriešte! Pozor na hlavu! No dobre. Ešte nám, Rodrigo, neumieraj. Tak predstav. Považan dostal tisíce pochvalných mailov a ja som dostal 10
listov. Ukáž, môžem pečiť? Môžeš. Všetky sú rovnaké, všetky sú od mojej mama. Chúdenec. Písala po maďarsky alebo po francúzsky? Moja mama je bohém, áno, a je tak trošku šialená, tak napísala 5 po maďarsky, potom zabudla, že napísala, tak napísala ďalších 5 po francúzsky. No a keď hádzala do schránky, tak nebolo jej divné, že 10? Mojej mama nebolo divné, keď jej v byte 2 mesiace prespával bezdomovec, ktorý tvrdil, že je jej syn. Ja vôbec neviem, čo všetci na tom Považanovi vidia. No však ale keď on je taký pekný fešák. Však aj tvoja, Aňoci, aj tvoja mama píše, že je pekný. Nedráždi ma s mojou mamá s týmito listami, ja mám plnú hlavu tej večernej show a ešte ma trápi aj tuto naša Emeše. No, tak som rozmýšľal, počúvaj si, Večkem, čo keby sme mi urobili takú vec, že my dvaja pôjdeme dneska večer do kina a Emeše tu necháme s ananásom, aby, ako si, čo? Taký dobrý film vybereme. Brad Pitt. A však ho nenávidíš. Čúvaj, no. Ak za ten čas, čo ja na neho budem pozerať v kine, túto ananás, ako si oplodní našu dcéru, áno, tak ho budem tak návidieť, že založím normálne fanklub na Slovensku, v Maďarsku a moja mama ešte aj vo Francúzsku. Ja neviem, no. Ale aby si prišiel na iné myšlienky, nech sa páči. Čo? Vrtačka, moždinky, šróby, polička, stena. Silvestre, to nem len tak, že vrtačka, moždinky, šróby, polička, steny. Hej, to musíš pekne vymerať. No, však pozri, tak ako vysoko chceš mať ten polica? Takto. Ne, vyššie, však buchneme hlavu, Igen, ne? takto. No, ešte vyššie. Ešte vyššie, takto, však ale nem dočiahneš, keď budeš polievať, ty. Ale to je umelá kvetinka, už som ti hovorila. Áno, no, tak podrž, ja zoberiem solštok, poď. No. No, ale nem dotiahnem. Jaj, no tak vieš, tak ja podržím, ty dones solštok. No, držím. Tak, máš, dobre, naťahni, tak, daj sem, no, poriadne. Držíš, ale vyrovnaj. Ale však rovná. Tebe dačo dať do ruky, čo si spravila? Pozri sa. Ale však je nič, to ty si... No dobre, to však nadoleš to. Tak daj prvý polovica, áno, tak, dobre, ja dám tento. Počkaj, tak, dobre, no a teraz kúkni, že koľko to je, čo? No, nevidím tak. Že ani ja bez brýly som slepý jak patróna, počúvaj, no tak, tak počkaj, tak vyskoč na mňa, jedným rukom drž a vyskoč, poď, hop, no, tak, čo, vidíš? Nevidím. Jak nevidíš? Ale však nevidím, ale trošku šporí. Ja, Sivečkeme. Inak, aby si nemyslela, my meráme, že jak vysoko polica. Nie, lebo nem to vidíme, že ako vysoko. Áno, no, tak čo? Vidíš to už? 2 metre. Ty odtiaľ to vidíš. Nie, no však ale colštok má 2 metre. Ty to záš, no tak. Ako ktorý? No tak tento náš je teraz taký dvojitý, vieš? No dobrá, 2 metre. Dobre, Sivečke, nechaj, ja naznačím 2 metre. Počkaj. Tam, dobre. 2 metre, tak, výborne. Zober, áno, dvojramenný colštok, tak, a daj vrtačka. Kde som to zaznačil? Tu je, áno. No. Sivečka, ty už, prosím ťa, dneska nič nechytaj do ruky, áno. Počkaj. Polička. No, dobre, túto. Cerusku, môžeš poličku mi teraz nendávaj. Ja idem vrtať len diera, áno. Moštinka. Nechcem teraz moštinka, nič nechytaj s Civečkým. Tu stoj, tu pozeraj, ja vrtam, áno. Ticho. Ja potrebujem sústrediť. Nerehod! To je žena. Tu bačka! Musím zavrieť hlavný uzáver vody. Zavri! Celý to. Drž tam ešte. Teče! Nem teče. Ha! Dobrý deň, pán somsed. Á, susede, vítejte. Vítám. Čo robíte? Suším huby. Áno, no. Mne tiež suší z huby, akurát, že nemáme doma vodu. Co pak se stalo? Posaďte se. Áno, tak. Nie, že nemáme vodu, no tam ju máme. Akurát ne tam, kde by mala byť. Ja mám v kuchyni normálne, že bazén. Každú chvíľu čakám, kedy otvoria dvere a vpláva tam Naomi aj s tým svojím loďom. To nebyla Naomi, ale Noé. Áno, no tak.
nie tie modelky vždy daj ako plietli. Pán Bůh nám to požehne. Takže vy jste si sem přišel pro vodu? Pro radu. Soukromou? Nebo pracovní? Aj. Aj. No, ide o to, že moja dcéra zalúbila do ananása. To máte skutečně problém. Prečo? No tak já jsem během zpovědí sousede vyslechl ledasco, ale tohle je případ pro psychiatra. Prečo? Tak zalúbila do ananása a chcú ako si normálne už spolu intimne spolu nažívať. No. Tím spíš. Ale já s ním nespím, preboha, čo o mne myslí? Já říkám, že pokud chce s tím ananásom intimně spolu nažívat, Ano? tím spíš je to případ pro psychiatra. No, vy poznáte ananása? No tak ananás zná snad každý. Počkajte, ja mám pocit, že tu ide o dajaké nedorozumenie, áno. Ja nehovorím, že ananás, taký ten pichlavý, čo kúpim raz do roka pred Vianocami, potom odložíme na policu, tam zabudneme a zhnie. Ja hovorím ananás ako človek. Aha, on se tak jmenuje. Igen. To je jeho příjmení. A tak ja neviem, či bol na príjmaní. To sa mi teraz nemotajte, no. Keď bude svadba, tak pôjde aj na príjmanie, to vybavím, buďte pokojní, áno. Nie, priezvisko jeho, no. Víte to jistě? Čo mi predstavil? Ananás. Je to dost divný. Ale čo je na tom divné, keď takto volá ako ovoci? Viete, koľko je takých prípadov? Marhula. No, a kam to až dotiahol, len? Alebo hruštička húževnatá, alebo Hedviga Malinová, chúďatko moje malé. Dobře. Přejděte k meritu věci. Dobre. A to je kde? Jaký máte problém? Jaj, no, ide o to, že Emeše by ako si chcela s tým ananásom ťuťu-muťu, áno. Takto, my by sme chceli s manželkom, aby oni dvaja ťuťu-muťu, ale chceme to tomu ananásovi tak dať ako nemnápadne naznačiť, viete, aby Emeše nevyzerala ako nymfomanka. Aha. Tak to byste se měl pohlednout po někom, kdo není z naší vesnice a dalekého, širokého okolí. No, však ještě aj toto navyše. No. A jak dlouho spolu chodí? Týždeň. Tak to mají nejvyšší čas. No, vy hovoríte z duše. No a v čem je problém? Vaše dcerka má strach, jaksi, aby neotehotněla? Ne, my s manželkou máme strach, že nemotehotnie. Rozumiete, nám by strašne vyhovovalo, keby hneď na prvý krát ako si podarilo. Nač ten zpěv? Tak však, to keby podarilo, no tak by ju musel zobrať za ženu, ne? A to by nám s manželkom strašný skala spadol zo srdca. Neříká se skala, říká se kámen ze srdce. V našom prípade to není kámeň, ale skala. Obrovská skala, priam by som povedal, až dubná skala by mi takto spadla zo srdca, že... V tom případě bych se do toho sexu tak nehnal. Ale však ja od vás nechcem, aby ste sa vyhnal do sexu s mojou dcérou, však ste kňaz. Já bych se do toho nehnal ani, kdybych nebyl knězem. Veď práve. Podívejte, sousedy, já vám to vysvětlím. Ano. Jistě dobře víte, že žena není plodná každý den. Jasné, ne, však to je furt nejaká migréna, depresio. My si nerozumíme. Sex může mít kdykoliv. No však ja to furt hovorím. Ne? Ale je jenom několik dní, kdy pohlavní styk může vyústit v tom, že by se vaší dcerce narodilo malé ananánsčata. Aha. No tak ale v tom prípade mám už iba jednu otázku. Jenom se mě nezeptejte, kdy má vaše dcera plodné dny. Tak potom už nemám žiadnu otázku. Pán Bůh mu to požehnej. Emeše, kyčilánka moja, čo by si povedala, keby sme ťa s Apucím nechali dnes večer doma sami aj s ananásom? A my by sme išli do kina. A na čo? Čak jakže na čo, čak aby ste mohli urobiť si ten romantický večer, ne? Dobre, ale sa ťa pýtam, na čo chcete ísť do kina. Tak to teraz nem podstatné. Choď nabrať vodu.
To vy akože chcete, aby sme my dvaja, kým vy dvaja budete v kine, akože to? Stačí? Stačí. No však sme moderní ľudia, najmstivačky. Ale zrazu. Vždy si mi tvrdila, že ty a ocko ste mali ťuťu muťu až po svadbe a že chceš, aby som sa toho aj ja držala. No ige, ale ja som vtedy mala 18 rokov a som ešte stále bola panna. Vtedy to velice vzácna vec. Všetci ma chceli, vieš, a ja som si mohla vyberať. No tak mi vysvetli, prečo si vzala ocka. Ja som na tým tiež velice veľa dumala, ale... A to teraz nám podstatné. Čím skôr budete mať ťuťu muťu, tým lepšie. Však ti nevre voda. A však raz zovrie. Pán sumsed, ja som ešte chcel načať ten pracovný téma. Už jsem se těšil, že jste zapomněl. Ja ešte predtým vás chcem pochváliť, lebo tie naše intelektuálne debaty, ktoré my tu vedieme, tak to je pre mňa strašne veľký inšpirácia. Ja keď doma vymýšľam slogáň, mne do toho automatiku už vždy zapletie dajaká vývojka z tej Biblie. Myslíte výjev z Bible? Áno, no, môžem ten slogáň? Mám na vybranou? Ani ne. Tak poslouchám. Poslúchať nemusíte, stačí, keď budete počúvať, áno. A ja som potom samozrejme pripravený na veľkú kritiku. No. Je to hlboko filozofické. O tom nepochybuju. Áno. Dnes je téma vrtanie, takže slogáň. Prečo sa hmoždina a diera tak majú radi tam? Lebo už Adam do svojej prvej ženy Évy vrtal. Ha! Tentokrát to pokulhává na mnoha místech, sousede. Vykazám? Tak si to zhrňme. No, dobre. Co to děláte? Tak chcela by som zhrnul. Ale prosím vás, já nemyslím ty houby, já myslím poezii, ty houby... Pane boče, ty houby nechte to ležet, ať se suší. Prepáčte. Bůh nám to požehnej. Tak k té poezii. Za prvé, rým tam a vrtal je, řekl bych, dětinský. No tak ale viete, koľko divákov nás pozerá na dedine? Ale já neříkám dědinský, i když to se taky hodí. Ano, no. Když opomenu, že pointa je, řekl bych, prvoplánová a podporuje primární pudy. Ano, nerozumím, ale pokračujte. Tak mi především vadí historická nepřesnost. No počkaj, vy ako myslíte, že Adam vrtal do Évy? Ja vám vysvetlím, áno, tak ako... Ja viem, že vtedy ešte neboli vrtačky. Že to je len taká akože metafora. Viete, že to, že vrtal Adam do Évy, to znamená, že oni vlastne ako... No, že do nej... Chápete? Chápu. Podívejte se, otázkou je, zda Eva byla první Adamovou ženou. Ja v tom dajako nevyznám, ale rodičia mňa tak učili, že... Podle některých zdrojů Adamovou první ženou byla Lilith. Utekla od něho a ani 3 anděli ji nepřivedli zpátky. A teprve pak Bůh stvořil z Adamova žebra Evu. No, tak ale teraz čo? Toľko nepresnosti v jednej rýmovačke. Nemyslím si, že divák, který sleduje váš pořad, si toho všimne. Tak ale vy tiež sledujete pořad a si všimol. No. Já se na váš pořad dívám, protože jste můj soused. No i tak to urobím. Ja to poviem Považonovi a keď on nevšimne, všetko v poriadku. No, ja vám, pán sumsed, ďakujem za vaše múdre rady a ešte keď tak vidím tie huby, nenašla by sa dajaká jedovatá? To, co si myslíte? Kde Sbírám houby už 20 let a ještě se nestalo, že bych sebe nebo někoho ze svého okolí otrávil. Ano, no, tak. Jestli chcete, já vám zabalím pár kousů. Ne, keby boli jedovaté, to by som zobral, ano. A pozval by som Považona na večeru. Když bude večeři dělat vaše paní, tak to vyjde na stejno.
idem otvoriť. Ideš nejako skoro, nie? Čau. Akože skoro. Však chcem ešte vidieť tvoj hocka v kúte leserov. Minule sme sa s chlapmi rehotali jak hovado, že... OK, tak reťaz dole, pištol von. Hej, akože dole. Tak tvojej mamke sa minule páčila, akože je v pohode. A pištolku, to mám rád pri sebe. Akože veľmi rád. Dobre, ale ja by som bola radšej, Hej, zadrž slova, vnímaj ma. Mám púzdierko, nenápadná, diskrétne a pritom ma vždy udrží v pohotovosti. Že... Dobre, a to ako budeš celý čas v saku? Ježiš. A... Hej. Lepší ananás v saku ako... tvoja mámka s devinou v ruke. Už to ide. Dobre, tak sa rýchlo pozapínaj, všetko si zapni a poď rýchlo, poď. Dobrý večer. Dobrý večer, pán Šajfo. Ja vám chcem omluviť za ten minulajšok, viete, no však vy predsa nevysielate s viršíkom, nem? Však vy ste ten rádio twist, s tým to musí výsť. Ďakujem veľmi pekne za to pozvanie. 10 sekúnd. Jaké pozvanie? Producent mi povedal, že nás dnes večer pozývaš k vám domov na večeru. 5 sekúnd. Ja? Pravda. 4, Ku nám? Pravda. 3, Teba? Pravda. 2, Aj Iboj? Pravda. 1 a idete. Ideme. Dobrý večer. Vítajte v programe pre všetkých majstrových domov. Domácich majstrov. Ja som Kutil Lacko. A ja Juraj. A vy sledujete program Kutil SRO, nič pre poserov. Dnes večer budeme prosím pekne vrtať a pri vrtaní praví jedno základné platidlo. Naopak. Jak naopak, dobre mám však vrtákom dopredu, ne? Platí pravidlo, nie pravý platidlo. Igen. Platí pravidlo, že šroub, hmoždina a vrták musia byť kompaktné. Aj, Lacko chcel povedať kompatibilné. Áno, však aj kompatibilné. Áno, pretože čo stane, ak napríklad mám hmoždinu 8 a použijem vrták 10? Čo stane? No, nezmestí sa. No, keby vrtal tu na považan z detvi, tak by zmestilo, ale najprv by padol stena a potom celý dom. No, ale môže nastať aj druhý experiment. Extrém. Igen, druhý extrém, že máme hmoždinu 8 a šroub napríklad 3. To nemôže byť, lebo čo stane? No, bude ločkať. Igen. Svet kutilstva a svet sexuality, prosím pekne, sú velice rozdielne. Aj keď isté paraboly tam nájdu. Paralely. Vašan, ja mám v ruke vrtačku, aby ti nestalo, že na konci programu budeš mať v nose hmoždinu. Nepozoruj furt! No, no, tak áno. Vysvetlím. Po svete sexuality, prosím pekne, hmoždina šroubu prispôsobí odtál potál, samozrejme, ale vo svete kutilstva musí byť šroub, hmoždina a vrták rovnakej veľkosti. Aj keď svet kutilstva má svoje výhody, ešte sa totiž nestalo, že by hmoždina otehotnela. Áno, dobre. Počuli sme humoristu Považana, áno, ale teraz venujeme vrtaniu. Najprv si musíme povedať, do akej výšky napríklad taký vešiak, áno, chceme zavesiť. Ak dáme príliš vysoko, deti nám budú hádzať veci na zem, my budeme preto zohýbať a čo stane? Sekne vás krížok. A konečne ideš podľa scenára, Považan. Ak dáme príliš nízko, deti vypichnú oči, áno, a vy budete zase zohýbať, lebo ich budete vodiť, aby nenabúrali. A čo stane? Sekne vás v krížok. A
Takže vešiak dávame do výšky očí. No, cirka. Žiadneho cirka. Do výšky očí toho, čo vrta, prosím. Myslel som cirka, cca, približne. Dobrý kutil nič nerobí približne. Však jak by to vyzeralo? Idem dať napríklad tento vešiak do výšky 200 cm, tak tu navrtam 195, čo je približne 200 cm, a tu dám 205, čo je tiež približne 200 cm. Jak to bude vyzerať? No, mám veru, že to nevyzerá zle. Dobre, no tak vešiak asi není práve najlepší príklad. No, takže nameraj všade 200 cm, prosím pekne, a ja zatiaľ poviem slogáň, lebo dnes je trošku náročný. Prečo sa hmoždina a diera majú tak radi hútam? Lebo aj Adam do svojej druhej ženy Évy vrtal. Pekne, Lacko, veľmi pekne. Určite pekne, ale nič ti tam ako tak nevadí trošku, že Éva, druhá žena, Adam, čo? Nie. Veď jeho prvá žena bola Lilith. No, dobre, tak poďme na to. Diery sú naznačené, ideme vrtať. Ešte jedno upozornenie, pri vrtaní dávajte pozor, aby ste náhodou nenavrtali do vodovodného potrubia. Aj. Čo stalo? No, asi si trafil elektrické vedenie a urobil si skrát. Kde si? Lacko! Pokračujeme po reklame. Akože dobre si bol dneska. Že fakt, tú moždinku, jak si mu naroval do nosa, že ček. Akože to takedy využijem. No a ten kabát čo nedáš dole, však ti musí byť teplo, ne? To mám takú kúru. Akože chudnem. Iga sa? A pomáha to? Pomáha, len som furt smedný jak hovado. Áno. Prosím vás, mohli by ste mi dať trošku vody? Áno. Vodu, keby sa dalo. Ja viem, áno, však vodu. No, môžeme dať vodu, len musíš ísť so mnou. No, poď. Tuto. Zviačkám, áno. My máme tak trošku. Áno, tuto podstav. Takto. Ne. U nás trošku iné podmienky na vodu. Áno, takto stoj a čakaj. Ne. A dávaš aj igelit? Kam? Akože na hlavu. Bývajú aj také prípady. Čo? Akože stačí? Akože to čo je? To čo bolo? Ja som tak trošku vrtal. Akože tak trošku vrtal? Áno. A to... Už akým vrtákom? Devinou. Devinou hovoríš? Ale počúvaj, že nebudeš hádam tu napiť vodu. No, však sa z vody aj ryby kopú. Ja mám, piačkám, takú borok spálinku, čo si ešte nepil z roku 1991. Idem pre ňu. A Lacka, počkaj, idem s tebou, lebo mi preháčiš zatváranie. No, poď. Takéto, na čo si pijačka ešte nempil. Pohár. To som ja, prosím pekne, zakopal v záhrade, keď narodila Emeše pred 18 rokmi. A predstav, ja som zabudol, že kam. Akože smutné. Áno. Chvíľu bolo smutné, ale potom všetko vyriešilo. Teraz nedávno tu boli, robili prípojku na plyn a našli. Ešte šťastie, že som bol pri tom, lebo by to tí gazembery vypili určite. No, tak, na zdravie. Akože pusti vodu. Píše, čo? Pusti vodu a dojdi sem. Sem dojdi potom. Možno nejaká sranda, ne?
dobre, no. No pustil si. Pozor. Pozri. Zázrak. Fiačka, toto tebe ako podarilo? Čo? Akože ja som vlastne tiež taký kutil ako ty. Áno, výborné, no. Poď sadnúť. Oci, spakuje. A to vďaka tvojmu ananásovi. No. Syničky, tentokrát si veľmi dobre vybrala. Poď, tak. My máme totiž to z Aňuci vymyslený taký plán, áno, sadni. Že či by si ty, ananásik môj pekný, nemohol ostať u nás, ako si tak, že aj cez noc. No, akože keď si dáme ešte jednu, akože takúto barackú pálinku, tak akože čože, že fú, že tak akože to bude musieť zostať. Vieš, lebo my z Aňuci máme taký romantikuš program, že ideme do kina, áno. A Ilko hlásil, že búrka v noci, tak aby nembála tu Emeše sama, takže by si tak ako ostal. Dobre, no, ale inak počor, lebo s týmto opatrne, áno, lebo vieš, ako hovorí, jeden, ten ti dodá chuti, po štvrtom sa červík krúti. Je to taký metafora, akože červík. Jasné. Áno. No tak nebudeme tuto hádam, než chodte vy do spálne, ne? No však to je to taký romantikus, ne? Čo tuto v obýváku narobíte, no. Lacikám, ty už nempí, lebo stihneme. Tak už idem, no. Počkaj, tuto ešte chcem pozrieť, jak to urobil, no poviem, delice. Nemrob to, lebo stihneme a ty zase postúpiš každému nohu a rozsypeš im pukance. Počkaj, synečky, ja len trošku dám hĺbšie ten šrob, lebo trčí. A nemôže to počkať, keď vrátime? Ale to už bude po 22. hodine a to už je nočný kľud. Lacikám, my nebývame v paneláku. Panelák, nem panelák. Nočný kľud je nočný kľud. Dvakrát udnem do rúry a vybavený. Lacikám, ale do rúry, kladivo, to nedopadne dobre. Nič tým nebol, synečky. Lacikám, ja som ti povedala, že toto nedopadne dobre, tak zastav tú voda. Lacikám, ešte. Akože, čo je? Ja Čo sa stalo? som tak ako si kladivom do toho šróbu som buchol a ten šrób normálne, že bum, vybuchol. Ako to, čo bol za šrób? Šro. Šrób. A. Akože býva tam niekto. Háč, budeš asi prekvapený, ale som sed. Myslíte si, že bol práve v záhrade? Háč, toto práve idem zistiť. Istenem! Žijete? Žijem. Vítejte, Sus. Vítám. Nebudete věřit tomu, co se mi stalo? Hrabu tady na zahradě a při tom hrabání mě přepadla říšná myšlenka. Že zítra nepůjdu do kostela, ale na ryby. A v tom přišel boží trest. No, normálne, akože čože, že Přímo do prsou. krvácať. Ne, naštěstí.
mám při sobě vždycky svůj život a budič. Haleluja! Písmo sveté zastavilo gůlku. Písmem svatým bych to přímo nenazval, i když je to také účinný balzám na duši. Takže na boží prozřetelnost. Amen. Děkuji ti, Pane Bože. Amen. Je té modelky daj jako pletu. Tak, sousedi. Kdybych věděl, co dál, tak... Však nalejte v kludě. Vypijeme si. Pokud dojde k pohlavnímu styku, může pak později porodit malé... Čo? Čo to? To prišlo trošku smiešne. A pritom ma vždy udrží v pohotovosti. Dobre, a to ako budeš celý čas v saku? Ježiš. Lepší. Jó reggelt, szerelmem! Jó reggelt. Jó reggelt. Jaká si bleda. No, Čo? Počúvaj, čo som vymyslel, jaký slogan. Celú noc som robil. Keď máš dlhý kábel, vyzeráš jak ďábel. na týchto dvojzmyslených stranách nikto nebude smiať. Jak nikto? Však minulé vydanie všetci rehotali jak blázni, padali zo sedadia. Normálne. Lacika, nikto. Co už to má 2 metre? Igor sa, a čo ty na mne ešte tuto sedíš? Ako ne, miestne dole, prosím ťa, pekne, prosím ťa, no. No, Dobre, tak, počkaj. No, zbačím, áno. 2 metre, ne, týmto ne. tu máš celú skladku. 2 metre to bolo asi tak kde tu, ne, počkaj, ne. Tak, no, tak tie 2 metre to bolo asi tak kde tu. Však odmeraj od seba, ne? Čo? No, odmer. Áno, 2 metre tu mám asi ja. Áno, tak, dobre. No, rozlož celý, áno. Tak, ale čo s tým robíš? Ale však treba... Ale synačky, čo si s tým porobila? Počúvaj ma. Tebe tak dať to, čo do ruky, všetko pokazíš, ukáž. No, tak akože nadlžíme, tak toto drž, dobre? Vyrovnáme, tak. No, dobre. No, už je dobre, počkaj, polica, áno, tak. No, zapálte sviečky, pustite rádio, áno.